Vítajte pri správach Hlohovskej televízie. V týchto správach sa dozviete o spoločenských podujatiach v našom meste. Príjemné sledovanie. Hlohovcu sa podarilo v regióne zachovať liečebňu pre dlhodobo chorých. Smejko a Tanculienka boli opäť po roku v našom meste. Prenesieme vás do atmosféry z veľkolepého koncertu Kandráčovcov. Účastníci Hlohoveckého jumping maratónu to opäť roztočili naplno. Boli sme na výstave talentovaných Hlohovčanov, ktorých diela poznajú i v zahraničí. V Trnavskom regióne sú iba dve liečebne pre dlhodobo chorých. Jedna z nich je aj v Hlohovci. Liečebňa pre dlhodobo chorých v Hlohovci je opäť od nového roka v prevádzke, tentokrát však už v režii mesta. Liečebňu v júli minulého roka dal zatvoriť väčšinový vlastník vtedajšieho prevádzkovateľa. V činnosti tohto zdravotníckeho zariadenia pokračuje nová spoločnosť, Mestská poliklinika Hlohovec, ktorej 100% vlastníkom a zakladateľom je mesto. LDH však musela prejsť s modernizáciou a teraz má k dispozícii 33 lôžok. My sme v najkračšom možnom čase vlastne urobili úpravy, ktoré si vyžadovala hygiena. Zariadili sme novými postelami, polohovacím elektrickým novým nábytkom, vybavili všetky povolenia. Mesto poskytlo vlastne tú prvú vstupnú investíciu v radu o desiatkách tisíc na vlastne to prvotné vybavenie tých priestorov a návratnú finančnú výpomoc, ktorá vlastne má preklenúť prvé mesiace z hľadiska bežnej prevádzky, kým nabehnú platby z poisťovne. A zároveň sme potrebovali udržať ten personál, aby sa nám vlastne nerozprchol do iných zariadení, pretože to najcennejšie, čo máme vlastne, sú tí ľudia, ktorí tu pracujú. LDH patrí do siete chronických lôžok. Je to zdravotnícke zariadenie, kde prichádzajú pacienti s chronickými ochoreniami. Vyžadujú doliečenie, ošetrovateľskú starostlivosť, rehabilitáciu. Dĺžka hospitalizácie vždycky závisí od stavu pacienta. Je aj limitovaná poisťovňami, pretože sme dlhodobé lôžko, takže tá maximálna doba musí byť korigovaná, aby naše oddelenie nesuplovalo sociálnu starostlivosť. Pacienti sú do liečebne dlhodobo chorých prekladaní aj mimo regiónu z akutných lôžok nemocníc, keď už nevyžadujú diagnostický proces, ale i z domáceho prostredia na odporúčanie lekára. Prišla som sem z Trnavy na také doliečenie, lebo som sa nemohla ani postaviť, keď som išla z Trnavy. A už oni ma sem preto poslali, aby sa tu dala dokopy. V Trnavskom kraji máme iba dve liečebne pre dlhodobo chorých a záujem o tieto lôžka stále rastie. My nestíhame pokrývať žiadosť. Oddelenie sme v priebehu týždňa zaplnili, keď sme znovu otvorili. A teraz vlastne len odmietame ďalšie ponuky, kým pacientov zastabilizujeme, kým príde teda k tým prepúšťaniam a ďalšej výmene. Chceme v priebehu tohto roka vlastne vybudovať zrkadlovo ešte jedno poschodie s podobnou kapacitou. Toto je zmysluplná investícia, pretože tie peniaze sa jednak vrátia, jednak sú investované do poskytovania zdravotnej starostlivosti pre tých, ktorí to naozaj potrebujú, to znamená pre ťažko chorých pacientov. Rozšírenie zdravotníckeho zariadenia však bude závisieť od schváleného rozpočtu novým mestským zastupiteľstvom. Mestská poliklinika zastrešuje nielen liečebňu pre dlhodobo chorých, ale i geriatrickú a internú ambulanciu. Nakoľko mesto uspelo i v konkurze ministerstva zdravotníctva a získalo 6-ročnú licenciu, od februára bude prevádzkovať na poliklinike i pohotovosť pre dospelých. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Detské predstavenia majú v Hlohovci úspech, o čom svedčí vždy zaplnené hľadisko. Inak to nebolo ani predposlednú januárovú sobotu. Smejko a Tanculienka prišli zabaviť deti i do Hlohovca. 19. januára sa v kine Úsmev spievalo i tancovalo. Hudobnú dvojicu tvorí manželský pár Petra a Marek Kováčovci, alias Smejko a Tanculienka, ktorí už 5. rok chodia po slovenských, ale i českých mestách rozdávať detské úsmevy. Pred 2 rokmi sa k ním pridal i Motýlik Hunculík v podaní Barbory Malčekovej a majú po roku opäť novinky. Máme pre vás nové predstavenie.
ktoré je obohatené o viacero nových vecí, je tu nový príbeh, takisto aj nové pesničky z najnovšieho DVDčka. Máme aj nového člena, ktorý hrá na elektrickom akordeóne, takže verím, že to trošku obzvláštni a že sa vám to bude páčiť. A páčilo sa najmä deťom, ktoré sa na nich už veľmi tešili a sú vernými fanúšikmi. Spievam so Snejkou a Tanculienkou, človeče nech nevaj sa. Veľmi som sa tešila, že sa s nimi sa bavím. Mne sa páči Snejka a Tanculienka, ako sú oblečení. Ja som Snejkovi Tanculienke nakreslil pekný obrazok. Toto som vyrobil kvôli Kúbkovi, ktorý ide do sveta. Ja si so Snejkom a Tanculienkom aj doma spievam a dneska som sa na ni prišla pozrieť. Detské predstavenia začali manželia pod záštitou divadla Maska v roku 2014. Udržať si pozornosť u takýchto malých detí si vyžaduje veľkú fantáziu, hravosť a nové nápady. Snažíme sa samozrejme ich zabaviť tancom, spevom a samozrejme nejakými vtipmi, ktorými ich pritiahneme do toho deja. Samozrejme takisto ich aj voláme na pódium, aby spoločne s nami účinkovali, aby spievali a tancovali s nami aj na pódiu. Sú takí, že naozaj spolupracujú spolu s nami, sú veľmi milí, sú úprimné teda deti a my sa tu vždy veľmi dobre cítime a zabavíme sa. Smejko a Tanculienka majú za sebou mnoho vystúpení a z ich dielne vyšlo už niekoľko DVD a CD albumov. Chystáme nové DVDčko cez leto, ako každý rok. Budú aj nové pesničky, ale to je ešte všetko len v procese veľmi prvotnom, takže ešte ani my nevieme, že čo plánujeme. Motivuje nás samotný život, deti, ich radosť zo života a z tejto radosti zo života chceme si aj my trošku zobrať a chceme ju v každom tom prítomnom okamihu, ktorý žijeme, prežívať a potom sa už ďalej ukáže, že čo príde ďalej, aké ďalšie nové nápady. Smejko a Tanculienka ani tentokrát deti nesklamali a po hodinke sa museli opäť na čas s malými divákmi rozlúčiť. Ahojte! Ahoj! Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Hej sokoli, dva duby na kostolnej veži. Určite viete, od koho sú tieto piesne. Áno, do Hlohovca zavítali Kandráčovci. Športová hala v Hlohovci sa pomaly plní netrpezlivými divákmi. O chvíľu budú svedkami koncertu držiteľov platinovej platne za ľudovú hudbu. Poďme si spolu vychutnať Kandráčovcov. Obľúbená ľudová hudobná skupina Kandráčovci pochádza z východu Slovenska. Preslávila sa vďaka chytľavým melódiám i televíznej hudobno-zábavnej relácii. Posledná zastávka šaleného turné Kandráčovcov bola v strede januára v Hlohovci. Neboli sme len klasické zostavenie, teda klasická zostava, ale mali sme poznaných rôznych muzikantov, dychy, klávesy, gitary a mali sme tu rôznych potom speváckých hostí, aby sme to trošku tak obohatili, aby to nebolo také všedné, ale tak sme to trošku obohatili. Spolupráca s hudobníkmi, ktorí vystúpili v rámci šaleného turné, sa začala v relácii Všetko, čo mám rád. Tam sme si zahrali zo pár skladieb, kde som zaradil aj moje skladby, čo ma tešilo, že sme urobili takú fúziu ľudových skladieb s mojimi skladbami, takže dá sa povedať, od toho momentu začala taká spolupráca Ondreja Kandrača so mnou. No a potom to už išlo len k lepšiemu a k lepšiemu a k lepšiemu a sme sa rozrastali. Ja mám z toho veľkú radosť, lebo je to trochu aj iný žáner, aký spievam, aký robím a v podstate ako dieťa som 4 roky tancoval v folklórnom súbore Stavbarík v Žiline, takže trošku ako tanečné základy tam už nie sú, povedzme si na rovinu. Ten tanec je skôr taký, že medveďku daj labku, ale snažím sa to tým spevom dobehnúť, no. Môj manžel bol pozvaný do relácie Všetko, čo mám rád a ako si v tom dieli nikto nespieval, tak nejako som sa odhodlala. Diváci prezradili, ktoré skladby od Kandráčovcov majú najradšej. Sadla včielka na jablonku alebo kone vrané. Vždy je to, keď už je nálada, hej sokoly. Všetky sú pekné, to sa nedá iba jedna vypichnúť, úplne. Sokoly sú úplne super. Asi dva duby. Bude,
Zaujímalo nás, ako tieto skladby vznikajú. Napríklad Vaduby, to je ukrajinská ľudová pieseň, ale text si potom dáme do toho robiť, dáme si do toho písať. Máme dvorného textára Vlada Puchalu, ktorý nám tieto texty píše. Čiže jednoducho nájdeme melódiu, melodickú, ktorá si myslíme, že ľuďom sa bude páčiť. Dáme do toho text prispôsobiť, našijeme to na mieru a jednoducho takto potom hráme. Športová hala bola preplnená publikom nielen z Hlohovca. Sme zo Serede a dostal som to ako darček narodeninám, takže keďže ich mám rád, tak sme sa prišli pozrieť. My sme prišli z Oravy za nimi. Som prišla podporiť hlavne môjho priateľa, ktorý je osvetľovať, a teda my sme z Hviezdoslavova. Som z Trnavy a myslím si, že je to super, že sem prišli. Som rada, konečne, asi aj volá, čo je tu niečo také. Čo hovoríte na publikum Hlohovci? Ako sa vám tu páčilo? No, úžasné, krásne publikum, živé, a bolo vidno, že si ten koncert užívali. Publikum bolo skvelé. Ten potlesk, ľudia ani nevedia ako, ale to veľmi nakopne toho muzikanta, človeka, dá mu to veľkú energiu. Mali, by som povedal, takého temperamentného ducha, tancovali. Ohnivé publikum, nech žije Hlohovec. Pre Hlohovskú televíziu Lídia Vložalová. Skákanie na trampolínkach si na Slovensku získava veľa priaznivcov. Tento druh jumpingu si našiel cestu i do Hlohovca. Nekonečná energia a zábava vládla na Hlohoveckom jumping maratóne, ktorý sa konal 19. januára pod dohľadom 13 inštruktorov v rámci Slovenska. Dejiskom športového podujatia sa stala školská telocvična na Jarmočnej ulici. Maratón organizoval domáci tým Fiera Hlohovec, ktorý v meste pôsobí od roku 2012. Tretí ročník Hlohoveckého jumping maratónu nesie celkom slušnú účasť. Sme veľmi spokojní, 65 účastníkov sa zúčastnilo a skáču až 3 hodiny. Ide im to super. Ja som prišla z Bernolákova. Jumpingu sa venujem asi 2 roky, teda rok intenzívne, 2 roky tak polointenzívne. A prišla som s kamarátkami. Je to tu úplne úžasné, perfektná atmosféra, super ľudia a úplne si to tu užívame. Ale mňa jumping neskutočne baví, naplňa ma strašne energiou, tá atmosféra, a hlavne na takomto veľkom podujatí to je neopísateľné, tá energia, a všetci, čo si to dávame, tak to človeka vyburcuje do maximálnych výkonov, takže zvládnuť sa to určite dá. A tá hudba veľmi povzbudzuje takisto. Jumping na trampolínkach vznikol v Čechách a rýchlo si našiel cestu i na Slovensko, kde si získava stále viac priaznivcov. Hoci toto dynamické skákanie vyzerá na prvý pohľad jednoducho a ženy majú na tvárach stále úsmev, toto cvičenie dá veru poriadne každému zabrať. Najťažšie je možno takéto tie rýchle šprinty, možno ako teraz pred chvíľkou dávali baby, alebo vysoko zdvíhať kolena maximálne dosť dlho, nejakých pár sekúnd, a už to človek cíti, že je to dosť. Jumping je výborné kardio cvičenie na trampolíne. Všetky vlastne cvičenia na balančnej ploche, ako sú bosu alebo trampolína, sú vhodné, pretože šetria kĺby. Pre rôzne vekové kategórie, pre mužov, ženy, pre deti máme jumping kids. Chodia sem detičky, štvorročné, šesťročné, a chudne sa pri tom výborne a udržuje sa v kondícii. Hlohovecký jumping maratón bol v prvom mesiaci nového roka výborným začiatkom na odštartovanie svojho fitness programu po sviatkoch a už teraz sa všetci tešia na jeho štvrtý ročník. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Hlohovec sa stal domovom mnohých výtvarných umelcov, ktorí sa natrvalo zapísali do povedomia mesta. Olejomaľby v podobe portrétov, zátiši krajiniek či plastik sme našli v polovici januára na výstave hlohovského umelca Tibora Struhárika a jeho priateľov.
Práve v tomto roku nebola výstava inštalovaná vo vlastivednom múzeu v Hlohovci náhodou. Vznikla pri príležitosti nedožitých 80. narodenín manžela Tibora Struhárika s tým, že s touto myšlienkou som sa pohrávala už dlhšie, asi tak 3-4 roky, čo som hovorila o tom s pánom riaditeľom. Tomu sa myšlienka zapáčila. Táto výstava, ktorú tu vidíte, bola doplnená aj o diela týchto jeho kamarátov. Diela tohto výtvarného umelca majú i historickú výpovednú hodnotu. Tibor Struhárik patrí do generácie amatérskych výtvarníkov Hlohovca, ktorí vyrastali v takých tých malebných zákutiach starého Hlohovca, uličky, potom taká nezmenená ešte príroda a toto všetko sa odráža aj v jeho tvorbe. Múzeum má vo svojich zbierkach 6 jeho obrazov, väčšinou sú to v podstate obrazy zo starého Hlohovca a keďže on tvoril hlavne v tých 70. a 80. rokoch, takže zachytil mnohé tie ulice ešte keď stáli, lebo to bolo obdobie, kedy sa najviac v podstate zo toho starého Hlohovca hlavne od Podzamskej ulice smerom k Váhu zbúralo. Tibor Struhárik sa kresleniu a maľovaniu venoval už od detstva a neskôr sa vo výtvarnej tvorbe nedal odradiť ani na invalidnom dôchodku i napriek zlému zdravotnému stavu. Úspešne sa zúčastňoval rôznych výtvarných súťaží a viackrát svoje obrazy i vystavoval. Jeho diela poznajú nielen na Slovensku, ale i v zahraničí ako v Taliansku, Nemecku, Austrálii či Amerike. Obrazov, čo je napísaných, čo mal zachytených v notese, tak je vyše 700. Žiaľ Bohu, doma máme iba 5. 90% z toho rozdal kamarátom a známym. Môj manžel zase každý jeden obraz dal zarámovať. On povedal, že keď niekomu daruje obraz bez rámu, že to je ako keby mu kúpil košeľu bez rukávu. Umelecký šlapajak Tibora Struhárika pokračuje i jeho vnúčka, ktorá po starom otcovi nepochybne zdedila talent. Výtvarnej tvorbe sa venuje už druhý rok a v jej prácach sa objavuje najmä figurálna maľba. Výstava bola doplnená o tvorbu Vincenta Vadovského a Ivana Múdreho. Od malička som kreslil, maloval. Od materskej školy ma sprevádzali cez základnú školu len úspechy v akvareloch, kresbách, či tvorbe z nejakej hliny. No a tak ma to držalo občas. Popri Váhu a rybách som pozeral na našu krajinu krásnu, na naše Považie. Tak som kreslil. Mal som 13-14 rokov, keď som začal. Vlastne som sa dozvedel, že závodný klub Eroha Slovako Farma má ateliér a Viktor Chrenko, že robí lektora a zapojil som sa do toho. Z aktívnej 60-ročnej tvorby Ivana Múdreho vyšlo vyše 600 dielok. Spolu s Tiborom Struhárikom začínali i po domácky vyrobenými nástrojmi, ako boli špachtle zo starých nožíkov. Ja musím poďakovať predovšetkým Janke Struhárikovej a mojej manželke, že celý život pretrpeli, že sme im z obývačky spravili ateliér a smradili tam farbami, terpentínami a olejmi a podobne. Zaujímavú výstavu štyroch umelcov si môžete pozrieť do 17. februára vo Vlastivednom múzeu. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. To bola záverečná reportáž. Znovu sa stretneme pri novom vydaní správ. Dovidenia.